Sorry, Braško, ale fakt nevidím, v čom je problém, ak je to tak, ako hovoríš. A nevymýšľaš si. Nevymýšľam. A ty mi už prestaň neveriť. Dobre, leže mi to na nervy. Dobre, pijánko. Tak ale potom, veď by si mal tešiť, nie? Čo, doteraz si ju obletoval a zrazu, keď sa to podarí, tak zdrhneš. A ty si už čistý dilino. Čak dobre, jak taký milenec, ja som furt pripravený, ale stať sa fotrikom, to nie. Počkaj, akože nie si pripravený? Však som mladý, nie? Chcem sebe užívať život a nie prebaľovať nejaké osraté zadky. No, tak mladý nie si, a to je úplne jedno, či si pripravený. Proste keď Viki porodí, tak budeš fotera hotovo. Hej, to ja by som veľmi, veľmi chcel mať dieťa. Všetci? Škoda teda, že nemám s kým. No tak to buď rád. Tak ale prečo? Ja by som veľmi chcel syna. Veď by som ho všetko naučil. Čo by si ho ty naučil, prosím ťa? Piť pivo a hádzať šípky? Však ani to ti nejde. Tak hádzať šípky, veď naučil by som ho chytať ryby, nie? Hasiť požiar, naučil by som ho šoférovať auto. A potom chlapský pokec s malým Charliem. Na chlapský pokec, kamarát, budeš čakať 18 rokov, dovtedy to bude len mrnčať a robiť problémy. Sergej, počuj, ale ak ho nechceš, tak ja si ho adoptujem. Keď trochu vyrastie... Ty zabudni na moje dzecko, hej? Ja som sebe ho zrobil, takže je moje, dobre? A ty by si mi ho aj ešte pokazil. A zrazu. A? Doteraz si ho nechcel. No. Jakže nechcel? Chcel, hej? Ja len som bol tak kušičko vyľakaný. A dajte mi už pokoj. Zoberete telku, predáte ju a prinesiete mi šické penieži, jasné? Jasné, jasné. Ale tak ty na Ukrajinu alebo do Maďarska teda nezdrhneš, hej? To ešte uvidím. No ale keď sa vás nákto bude na mňa pýtať, hej? No tak sa ma nevideli. Dobre? A nie, že toto babrece jak minula. No jo. Nie, jasné, spolahni sa. Všetko bude v poriadku. Takže bude v poriadku? No však chodte už, ne? Dobre. Padám. Dobre. Rýchlo. Dobre.